časopisy napríklad, je to rozhlas, je to televízia, sú to dramatizácie. Neuvažovali ste o tomto, alebo... Tak každý sa venuje niečomu a tomu, čo mu tak najviac sedí, čo mu je najviac blízke. Ja som hovorila, že ja napríklad by som si nedovolila písať niečo, čo mi nie je blízke, lebo by som to určite dobre nenapísala. Musí to ísť zo mňa, musí to byť niečo zo mňa. Poviedky písať je veľmi ťažké. Je to oveľa ťažšie ako písať román. Verte tomu. Má to síce oveľa menej strán, ale vy keď chcete napísať dobrý príbeh a chcete ho napísať do pár strán, tak to je veľmi ťažké. Aby ste dobre vystihli tú pointu, aby ste tam dobrý príbeh dali a aby to obsahovalo všetko, čo má, tak poviedky je ťažké písať. Napísali sme nejaké poviedky. Teraz nás vyzvala jedna kolegyňa, tak sme napísali také do knižky, ktorá by mala byť o zvieratách, ale neviem, zostalo s tým nejak ticho, tak tam sme sa vložili do tých poviedok. Viem, že Ruženka tam poslala, ja som tam tiež poslala nejaké poviedky, ale zatiaľ mi je bližšie písať román mne. No, tá poviedka to je taká ťažká vec, to tiež sa musíte narodiť, aby ste tú poviedku. Ale keby sme sa tak posnažili, tak napíšeme. A deti som vždy učila v škole. Vieš, v tej poviedke sa ten hrdina narodí, vyrastie, ožení sa a potom aj zostarne, vychová deti a deti si to zapamätali. Čiže tá poviedka vlastne tam do tej malého priestoru musíte vtesnať veľa deja. No, nesmie tam byť veľa postav, musí to byť založené iba na nejakých dvoch postavách. No, ale nechceme. Iný žáner. Ja teda rozhodne poviedky písať neviem, jak som spomínala, už keď som slohové práce v škole písala, tak som mala problém rozsahovo. Dokonca na maturite si pamätám, jak sme tú maturitnú tému, už neviem, o čom to bolo, ale to viem, že som si musela ísť prídavný papier vypýtať, pretože vtedy to ešte nebolo také, že to musí mať určitý rozsah, ktorý teda mohlo toho byť teda, koľko sme chceli. Takže som si musela ísť vypýtať ďalší papier, pretože mi nestačilo to, čo som dostala. Ja neviem napísať proste nič kratšie, ako je román. Ja obdivujem aforistov, ktorí dokážu hlbokú myšlienku napísať do 1-2 viet. Ja na to potrebujem 200 strán v románe. Skutočne hlboký obdiv ľuďom, ktorí dokážu poviedky písať. Ale nie je to tým, ja neviem, tak ako si Ruženka spomínala, ja si myslím, že s tým sa musí človek narodiť. Že je to jednoducho určitá danosť, tak ako by som asi nedokázala napísať nejakú fantazijnú knihu pre deti. Jednoducho mne ten žáner, ktorý píšem, tie spoločenské romány, je mi to vlastné, nielen tým, že to rada čítam, ale ja neviem napísať detektívku. Ale čo? Napísali sme spolu, že pre deti. Dokonca vo Včielke nám to uverejnili, bola to taká kratučká rozprávka, ale by som povedala, že to napísal manžel, ja som to len tak gramaticky učesala trochu, pretože ja keby som napísala niečo pre deti vôbec, ono to bolo vlastne len, on rozprával príbehy našim deťom a to vlastne sme poslali do tej Včielky, takže nám to uverejnili, ale ja vravím, to by musela byť zasa kniha na 200 strán, ja krátke útvary nedokážem písať. A to by deti zaspali. Rodičia by im dočítali, dobre. A ja mám až 25 strán detskej knižky, počítači a ďalej som za ne pohla. Učiteľka, učila som celý život. Takže to je... No, chcete sa ešte niekto niečo spýtať? Asi stačilo, bolo všetko povedané, takže aby sme vás moc neunavili. Ďakujeme vám veľmi pekne za záujem, za účasť. Ďakujeme vám všetkým. Ja som ešte chcela predstaviť, že prišli sa na nás pozrieť pán Ondrej Herec, spisovateľ, ale taký veľký teoretik. A Ivka Lacková, to je tiež ďalšia spisovateľka. Postav sa, prosím ťa. A prišla aj pani riaditeľka z Petržalky. Sa pozrieť pre nás. A toto je naša blogerka. Naša verná blogerka, ktorá nevynechá žiadnu našu besedúciu. A naši priatelia. Chcela by som vás ešte upozorniť, že tam na tom stoliku sú potom knižky na predaj. Kto bude mať záujem, môžete si kúpiť, my vám radi knižku podpíšeme. Ďakujem, že ste prišli a strávili ste s nami tieto chvíle.
Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám za účasť a dajem vám príjemný večer.